Zhrnula som 20 bodov, ktoré používa Joanna vo svojich projektoch a ktorými sa riadia interiéroví dizajnéri, ktorí v tomto štýle navrhujú či už malé apartmány alebo veľké farmárske domy. Bod číslo 5. Radí spájajte nové a staré kúsky, navštívte starožitníctva a blžšie trhy. Kombinovaním moderných a vintage kúskov dokážete totiž v priestore vytvoriť špecifickú atmosféru. Či už sa jedná o obývačku s modernou sedačkou a ako kontrast je rustikálny stolík, alebo o spálňu, v ktorej je vintage posteľ s moderným kobercom, je dôležité v tomto štýle spájať často nespojiteľné kúsky. Hľadajte po bazároch a starožitníctvách, aby interiér dostal svoj vlastný kúsok, ktorý má svoj špecifický príbeh.